Píše sa rok 2008 a superhrdina Cotman poprvýkrát ochraňuje les, ktorý ovládli meňavky. Majster Vlad z Červeného vrchu ich vyslal, aby získal les a ovládol ho. Aj napriek Cotmanovej prehre boli meňavky zničené a na celých 5 rokov v lese nastal mier, pokoj a harmónia. V roku 2013 majster Vlad zmobilizoval svoje sily a spolu so svojimi učeníkmi ovládol les. Vincenzo, Ahmed, Mirinora, Hentá, verní prisluhovači zla, však svoj boj nakoniec prehrali. Cotman spolu s novými priateľmi Thorinom, Philnoxom a Tomnoxom zvíťazili a prekazili Vladové plány na ovládnutie lesa. 2014. Súčasnosť. Majster Vlad sa stal silnejším a agresívnejším. Vyliečil svojich bojovníkov Vincenza a Mirinora a získal pre svoju vec ďalšieho nasledovníka, Samaela. Cotman sa od svojej poslednej porážky usadil v starom sídle, kde cvičil už ako malý chlapec. Ponoril sa do hlbokých meditácií a cvičil s Thorinom, Liukom a starými priateľmi z detstva, Šaňom a Ahmedom. Ahmed prešiel na stranu dobra a pomohol Cotmanovi s výcvikom nových žiakov. Majster Vlad však chystá pomstu a definitívnu porážku Cotmana. Cotman, vďaka, že nás už toľké roky cvičíš, ale potrebujeme tvoju pomoc. Neviem, či o tom vieš, ale Vlad sa vrátil do tohto lesa. Čože? Je to tak. Potrebujeme tvoju pomoc v boji proti nemu. Pomôžeš nám. Ale ja už nebojujem. Boj nie je moja cesta. Hej, Cotman, čo zase robíš? Čo ste do toho, Mirino? Prestaň! Na mňa nemáš. Na YouTube. Ja to bavím. A? Ja už tak... Dostal nakladačku? Ja sám, že dostal. Plakal ako malé dieťa. Poznáš ho, Cotman. Ten Cotman je ale decko. Hej, pozrite sa. Zase hrásim svojim 50 centom, či čo to je. Cotman, poď priložiť. Hej, z toho Cotmana nič nebude.
Kotman, ak chceš byť naozajstným majstrom, príď zajtra na Červený vrch. Budem tam čakať. Už sa ti nikdy nebude posmievať. Už nikdy. Poď! Ak chceš byť majster, uč sa u mňa. Kotman, viem, že sme ťa už raz prosili, ale je to veľmi zlé. Vlad zhromažďuje nových spojencov a chce ovládnuť celý tento les. Pomôž nám. Thorin, ale ty dobre vieš, že ja už nebojujem. Dneska je ale nuda. To máš pravdu. Čo Kotman, zase hral s tým tvojim bubícom? Poď dobre si ho. Na, puťa. To má za všetko. Kašlem na teba. Tu sa nemám čo naučiť. Nájdem si skutočného majstra. Kto ide so mnou? Henta. Ahmed? Ja. Vincenzo? Walkman? To. Ideme ja. Ešte sa stretnú. Keď chcete byť majstri, učte sa so mnou.
budeme trénovať a potom porazíme Cotmana. Super, porazíme ho. Kto to urobil? To bol určite Mirino. Za to zaplatí. Určite. Viem dobre, o čo ti ide, Achmed. Po poslednej porážke si sa pridal na moju stranu, aby si zvrátil dianie v tomto lese. Ale dobre poznáš dôvod, prečo sa nemôžem postaviť Vladovi. Ale Vlad zošalel. My potrebujeme tvoju pomoc. Ani jeho šialenstvo ma nemôže priviesť späť na Červený vrch. Sme pripravení. Áno, ideme do toho. Zložíme ho na jednu šupu. Tomu ver. Máme to v kapse. Henta. Čo? Keby bol zle, použij svoju mágiu. Jasné. Mirinor, mágiu nebudeme potrebovať. To dúfam. Teraz sa ukáže, kto je lepší. Víťaz je jasný.
Vy ste majster Vlad? Áno. Bojujte! Zažeňte ich! Kožmejte. Vďaka henta. Výborne, Mirinor. Výborne, hentá. Môžeme ísť na Červený vrch. A teba je škoda, Kotman. Poďme. Došiel som za Kotmanom. Pusti ma! Našiel som špicla. Mirinor. Ja nie som žiaden špech. Prichádzam v miery. V miery? Po všetkých tých rokoch nepriateľstva? Mirinor. To mi musíš vysvetliť. Pochopil som, že takto ďalej žiť nechcem. Vlad sa úplne zbláznil a chce zničiť všetkých a všetko naokolo. Ale čo s tým urobíš ty? Sám nič, ale spoločne by sme vedeli Vlada zastaviť. Ako mám vedieť, že ti môžem veriť? Príjmite ma späť a spolu to môžeme dokázať. Vítaj medzi nami. Vincenzo! Skús toto.
Kotman, toto je tvoj koniec. Vidím, že Kotman dostal už aj teba. Zdaj sa dobrovoľne a zachrániš tým sám seba. Čo ty o tom vieš? Nakoniec zničí aj teba. Zdaj sa už konečne. Polož meč a bojuj ako chlap. Cezo mňa neprejdeš. To si myslíš iba ty, zradca. Tak poď zradca. Čo chceš, ty krpec? Na mňa si chceš dovolovať? Sám si krpec. Tak kto je tu krpec teraz? Kotman, prišiel som aj ja. Dobre, že sa pridávaš. Luke, teraz je tá správna chvíľa. Pridaj sa do boja. Pridám. Stoj!
Si dobrý. Vďaka. Zase ty? Áno, to som ja, Torín. Uteč, lebo zhynieš. Sám zhynieš. Tak kto teraz zhynul? Kto to urobil? To bol určite Mirino. Cashmaker. Kľudne sa zarehoďte všetci na tom, hej, že keď... Ale potom máš, hej, takže ideme ešte raz. Pripraviť sa. Pripraviť sa. Môžeme ísť. Ešte raz. Hneď to je zombie, ja teba urobím zombie. Čakaj. Smeješ sa samo. To bolo dobre, ale na puťa nerehoďte sa, hej. Ideme. Nesmej sa. Palica, ruka. Cashmaker. Ideš. Nie. Hej, Cashmaker. No normálne, ne, Gošran, poď. Aha, a hlasnejšie. Zložíme ho na tú jednu šupu. Tak dobre, máme ho v rukách. Počkaj, nemáme nikoho v rukách síce, ale dobre. Mohol si povedať, že máme to v kapse. Máme. No, sadni. Máme to vo večku. No, povedz v kapse radšej. To bolo tak nečakané. Ty predstavuješ teraz hrdinu, do ktorého sa môže vtelesniť hoci kto, vieš. Pochopil som, že takto už žiť, ale nechcem. To je veľká, poviem si vodič autobusu, ktorý celý život. Došiel som za Vladom. Ale nesmej sa. Za Kotmenom. A ešte mi ho priveď, prosím ťa, raz len do tohto momentu. Môžete. Ja. Zle. To bolo dobré. Zdaj sa. Zdaj sa. Skús to tak lepšie, trošku ticho. No, ideš. Uteč, alebo zhynieš.
Ešte raz, nesmej sa. Ale ty sa nes... Sám zhynieš. Tak kto teraz zhynul? Poďme, prišiel som aj ja. To je super. Prichádzaš v poslednej chvíli, Liu. Dobre, že si prišiel. Keď ťa teraz veľmi potrebujeme, môžeš sa vložiť do boja. Prichádzaš v poslednej chvíli, Liu. Potrebujeme tvoju pomoc. Teraz sa môžeš vložiť a zvrátiť priebeh tohto boja. Príď nám. To je ne... Pridám. Počkaj. Á, môžeš. Pridám. Ideš. Sám si krpeč. A teraz ešte menší. Pozrite sa, zase hrásim svojim 50 centom, či čo to je. Ale tak